známe, že je antikomunista, aspoň tak sa to šíri, a že je vlastne francúzsky spisovateľ. V roku 2018 prijal a na 3 hodiny sa stretol, porušil pravidlo, a na 3 hodiny sa stretol s premiérom Českej krajiny Andrejom Babišom. Neviem, čo bolo predmetom ich rozhovoru, ale mám to také trošku tušenie, keď sa pozerám na túto sadu Milana Kunderu, ktorý je vlastne už uvedený ako česká literatúra. Svojho času v Československu bývalo vychádzala tzv. Revue zahraničnej literatúry. A v našom povedomí, hlavne v mojom, sa to spájalo, zahraničná znamená svetová a naša je naša lokálna. Niečo podobné, ako mal na mysli Franz Kafka, keď písal o malej literatúre a veľkej literatúre, ktorú nie nešťastne, ale zámerne prekladali ako menšinová alebo národnostná literatúra, ako keby Kafka nepoznal slovo menšinové a omylom uviedol kleine literatúru. Zrejme Franz Kafka sa rozhodol, že bude písať po nemecky, preto lebo chcel, aby písal veľkú literatúru, čiže svetovú. Neviem, či po návšteve pána Kunderu sa z jeho literatúry stala už česká, už nie svetová. Český spisovateľ píšuci nemecky, áno? Áno, nemusíte mne natáčať, prosím. Prečo? Nemusíte mne natáčať. A prečo nesmiem? Prečo to nepřijem. A to je verejná miestnosť toto. Ale osoba ochranných osobných údajov, určite sa odmyslíte. To si znovu vymyslel Európsky parlament. No, ja vás nebudú. Áno, presne o tom robím, o tej ochrane robím. Všetci sa už chránite. Ja nechcem, aby ste mne natáčal na skoro rok. No, môžete to vidieť, je to verejné miesto. Ja sa len divím, že tu nie je. Jestli nedokážete pochopiť, že nechci byť natáčený, ten nemáte. Ja to dokážem pochopiť, aj počúvam vás. Ja zatiaľ len nahrávam, či to použijem, sa rozhodnem. Nahrávať si môžem, čo chcem. Mne to ale nezajímá, jestli si to budete rozhodovať, či si to niekde pustíte, nebo nieco. Ja tam hraju. A ja vám? Ja si to nepřeju. Ďakujem, nashledanou. Ja som si na to kúpil mobil. No, odišiel pán. Bude zrejme volať policiu teraz. Prosím. Ja si budem nahrávať, čo ja chcem, mladý pán. Ja